Čaute, vás vítam u dnešného videa. Teda ďalšie video bude opäť tag a na mojom kanáli je dosť málo tagov a to je dôvod, prečo som sa rozhodla natočiť ten ďalší. A tentokrát to bude špeciálny tag. Čo by keby? Našla som si otázky na internete a podľa mňa môžeme ísť na video. Čo by, keby si bola na jeden deň mužom? Tak tým, že ja som chcela byť vždycky, keď som bola menšia, chlapcom a máme viacej kamarátov takých tých chlapčenských, tak by som si to podľa mňa dosť užila. Asi by som bola taký ten typický chalan na jeden deň. Strávila by som deň s svojimi kamarátmi a nemusela by som si počúvať také tie poznámky typu ale tak nemôžeme tak hovoriť, ona je predsa dievča a tak ďalej. Takže by som bola typický chalan na jeden deň a bolo by to podľa mňa úplne super. Čo by, keby si mala jedno želanie? Veľmi múdre by bolo si vypýtať za to jedno želanie ďalších 100 želaní a potom ako to z tej želanie by opäť bolo ďalších 100 želaní a tým pádom by si mala nekonečno veľa želaní. Ale kebyže si mám vybrať len jednu jedinú vec a asi by to bol bezproblémový život, že by som mala všetko, čo by som potrebovala, mala by som šťastie, lásku, rodinu a tak ďalej. A to by asi bolo jediné želanie. Čo by, keby si stretla sama seba v 40 rokoch? Asi by som sa spýtala, že čo sa zmenilo, alebo aký mám život. Nechcela by som vedieť detaily, ale opýtala by som sa, aby mi tá vlastne moja osoba v budúcnosti poradila, čo urobiť lepšie, alebo aké rozhodnutie zmeniť, takže by som ju požiadala o nejakú radu. Čo by, keby si mohla vybrať, v akej dobe chceš žiť? Tak asi by som si vybrala taký ten typický stredovek, lebo ma to dosť fascinujú tie princezny a tie hrady a tak ďalej a veľmi by som sa niekedy chcela do tej doby tak nejak prevteliť, lenže to nejde a viem, bola by som žena, nemala by som žiadne práva, bola by som obyčajné dievča a ja si osobne myslím, že v tej dobe išlo taktiež niečo dokázať ako dievča a bolo to dosť náročné, takže by to bolo tak nejaká challenge, asi chápete, čo myslím, a preto by som si vybrala tú dobu. Čo by, keby si mohla vybrať, ako môžeš vyzerať? Kebyže si môžem vybrať, ako budem vyzerať. Asi by som si vybrala inú farbu vlasov a hrozne ma fascinujú čierne vlasy. Ako naozaj také typické čierne a rovné, aby boli. Teda rovné čierne vlasy a možno inú farbu očí, pretože mám obyčajné hnedé oči. Ale celkovo by som asi nemenila nič také moc. A myslím si, že každý je pekný taký, aký je. Čo by, keby si mohla zakázať jednu vec na svete? To je zvláštne. Jednu vec na svete by som mohla zakázať. Tak tie veci, čo sú zlé, sú už zakázané, ale kebyže jednu vec môžem zakázať, neviem. Asi by som zakázala výstavbu tých obrovských, veľkých domov a tak ďalej, pretože stále menej a menej lesov, nemáme veľkú prírodu a tí ľudia sami celú zem zastávajú, takže asi by som zastavila výstavbu tých veľkých centier a metropol. Čo by, keby si na týždeň mohla vymeniť život s celebritou? Asi by som sa vymenila život s Carou, teda Cara Delevingne, neviem, či ju poznáte, ale je to taký môj idol. A mám ju hrozne rada, alebo teda Zoela a Zoela žije teda v Anglicku a Anglicko je úplne, že úplne top. A asi by sa mi to po tom týždni vracalo veľmi ťažko naspäť a asi by som mala s tým aj problém. Ale na druhej strane by to bolo podľa mňa úplne cool, pretože na týždeň sa stať akoby slávno, ale potom vedieť, že dobre, mám len týždeň na to a potom mám svoj život naspäť. Asi by som to využila ten týždeň, užívala by som si to a spravila by som všetko, čo som kedysi chcela spraviť a to by bolo asi celé. Čo by, keby si mala byť zvieraťom? Tak kebyže mám byť zvieraťom, tak by som chcela byť asi nejakým orlom alebo tak, alebo mačkou, ale asi orlom, pretože videla by som celý taký ten svet a bolo by to celkom pekné. Orly nemajú moc kontaktu s ľuďmi, čo bolo dobré. A taktiež mačka by to bolo tiež podľa mňa super, len tak si ležať na zemi, nič nerobiť, mňaukať a mačky sú dosť prefíkané, čo mi na nich celkovo vadí. Čo by, keby si mohla ísť kamkoľvek, by sa ti zachcelo?
Tak asi prvá vec, čo by som spravila, keby sa mi toto stalo, by som išla do Ameriky. A teda veľmi by som chcela navštíviť New York. Splnila by som si taký môj sen navštíviť Tokio, New York, Paríž. Čiže išla by som asi do New Yorku, do Ameriky. A veľmi by som si tam chcela pozrieť také tie psychomiesta. Opustené ostrovy, opustené nemocnice, opustené domy a tak ďalej. Takže to by som spravila ako prvé. Možno by som sa presťahovala na nejaký čas do Ameriky alebo do Anglicka, ale asi by som to typovala na tú Ameriku. Čo by, keby si vedela čítať myšlienky? Na jednej strane by to bolo úplne super vedieť, čo si každý myslí, ale na druhej strane by som z toho asi bola trochu na hlavu, kebyže to viem o každom a je to aj taktiež lepšie niektoré veci nevedieť. Určite by to bolo dobré v situáciách, keď som si nimi istá, alebo kebyže chcem niečo naozaj vedieť, ale tak neviem. Asi by som to dosť využívala, kebyže to viem a čítať myšlienky bolo asi dobré. Čo by, keby si mohla vybrať akékoľvek povolanie? Akékoľvek povolanie? Tak asi by som chcela byť nejaká taká astrofyzička, niekde akože NASA alebo tak. Alebo potom agentka, a teda taká tá policajná, bola by som na protidrogovom, pravdepodobne v nejakých tých špeciálnych jednotkách, ako je Cobra alebo FBI a tak ďalej. To ma tiež veľmi fascinuje. Je to veľmi ťažké sa tam dostať a tým pádom to momentálne neriešim. Čo by, keby si mala 1 rok prázdnin? Tým, že ja sa začínam nudiť po týždni normálnych prázdnin, takže by som sa asi unudila k smrti. Ale možno by som si našla nejakú takú prácu na ten rok. Možno by som začala cestovať. A podľa mňa prvý mesiac by som si to užívala, že OK, mám rok prázdnin, nič nemusím robiť. Ale na druhej strane by som asi išla do zahraničia a išla by som do nejakej inej školy, aby som si to tam vyskúšala. Čo by, keby si mohla na dovolenku zobrať len 3 veci? 3 veci. Takže, to by bol asi... to som bola nabíjačka. Asi by to boli peniaze, lebo to je asi také najdôležitejšie, keď niekam cestujete. Zobrala by som si mobil a zobrala by som si teda oblečenie, čo mám na sebe a podľa mňa za tie peniaze by som si mohla kúpiť na dovolenke nabíjačku a taktiež aj nejaké iné oblečenie, zaplatiť hotel a tým pádom by mi vôbec nič nechýbalo, ale určite by to bolo oblečenie, mobil a peniaze. A na druhej strane potrebujem pas. Bez toho ma nikam nepustia. Dajme tomu, že pas nepotrebujem. Čo by, keď si sa mohla zbaviť jednej svojej zlej vlastnosti? Asi by to bola tá súťaživosť, čo je dosť zlá vlastnosť u mňa a tým pádom, že sa stále snažím byť lepšie ako niekto druhý a musím byť proste lepšie ako niekto druhý, ináč ma to dosť deprimuje. Toho by som sa asi chcela zbaviť, pretože to nie je vôbec dobré a v živote nemôžem byť vždy len tá najlepšia. Takže toho by som sa veľmi chcela zbaviť, ale nejde mi to a neviem ani prečo. Ale je to u mňa aj tak v škole, že dajme tomu, mám nejakú písomku a ja pozerám, OK, mám jednotku, mám 98%, kto má 99, nikto, OK, super. Ako náhle má niekto toľko isto bodov ako ja, alebo viac, tak si hovorím, mohla si to spraviť lepšie. Takže to je taká dosť zlá vlastnosť, ktorá by tu nemusela byť a bolo by to podľa mňa o mnoho ľahšie. 15. teda tým pádom aj posledná otázka je, čo by, keby si mohla kúpiť čokoľvek na svete? Asi by som si kúpila nejaký dom, ako dosť veľký dom. Veľmi sa mi páči také tie typické domy, čo máte takú vilu, ako keby aj tu na útese a potom pozeráte na more. Tak asi by som si kúpila nejaký dom a nejaké dobré auto. Alebo by som kúpila nejaký obchod, akože nejakú firmu by som odkúpila a asi by to bola nejaká make-upová, čiže nejaký Make alebo Douglas. A mala by som potom ten svoj vlastný obchod. Takže toto bolo 15 otázok, teda tak čo by keby. A ja dúfam, že sa vám to video páčilo, ak áno, zanechajte mi tu like. Dole do komentárov mi napíšte, aké videá chcete ešte odo mňa vidieť, alebo či máte nejaké také special wish. Ak áno, určite si to prečítam a možno to aj natočím. A teda vidíme sa u ďalšieho videa a ahojte!